Čau, čau, dneska vás zdraví Tobias Varga, dneska tu je spoločne. Som jo, s Markom, s Markom a dneska tu je taký open, je to na jeho mobil, lebo ja nemám tikety. No a môžeme ísť zatvárať. Takže sme si nazbierali 47 malých boxíkov, boxíkov a potom jeden big box. Box. Tak, čiže môžeme ísť... Tie maličké. Nakoniec dáme aj veľké. Spike. Okay. Dynamite Mortis. 70 goldov? Oh. To je dosť. Tie vypadajú furt tí istí. Ale možno padne. Kúkni si šance. OK. Ideme kúknuť šance. Kde to je more? Kde to je? Kokos, podrž tú kameru. Please. Zabudol. Please, keď si mi help. Máš? No to je na megabox. Nie. To je na všetko také isté. Takže na legendu máš dosť veľkú šancu. Nie, keď som mal takú šancu, tak padla no, akurát veľkú, legenda. Vidím, jakú veľkú mám, no. No malú. Malé boxy. No, môže. No, nič, škoda. Kámo, ale čo keď ti páha dneska Sandy? Áno, niečo iné. Kámo, my budeme zavyslačiť na to. Ty kokal 25 krát krv. Kamo, tebe Marko mrdá už. Však, jak to je veľa? 15 mrdých. Kamo, keby... No prečo máš toľko veľa bravlerov, lebo si ich kupuješ? Rehubo. Ale je tak dobré hráš. Na to, že... Na to, že máš všetky bravlerov a 3000 trofej. Ach, jaj. Nič, ryb. Tak neviem, či sa to oplatilo. Oplatilo, možno, že ti pani dačo. Keby ťa padlo aspoň tam itik. Už som sa zlokol. Keď bude takým červeným, tak, tak svieti tá červená. Ja viem. Ktorý ti pani. Alebo star power. Je voda, voda, vodička. Ticho buď. Spike. Koľko ešte boxíkov? Rip. Ešte 17, no, balíky. Kurňa, to nechce. Padne nič. Ja som... Big box. Ja som... Really, Marko? No to je jedno. Nič, kurňa. Teraz ja idem otvárať. Drž kameru. Idem ja teraz otvárať. Kámo, to musím si pamäť, chápeš? Kámo, ale máme ešte dosť tiketov, akože. Málo. 15. No to nič nepadne. Máme 15 tiketov, to je dosť. Už nič nepadne, kamoško. Ešte 8 boxíkov, kámo. Vypadlo z posledného big boxu, tý kokos Max. Takže či by som nič nehovoril. Pome, kámo, prosím. Ešte mám 4 boxíky. Tu. Nie. Je, prosím. Dva. Počkaj, zaraz sa idem pomôcť. Prosím, Ježišku, zachraň nás, nech mám vyjať. Nič. Máme niekoľko tiketov. 17, takže dneska ja pôjdem ešte zjerovať. No, dobre, to je. No, čak, tak čau. Tak čau, čau.